Nitrianska kapela Playground k nám do Nového Mesta nad Váhom zavítala po prvýkrát a tým nám aj otvorila hudobné leto na námestí. My hráme zväčša prebraté skladby, funky, pop, soul, máme aj nejaké slovenské prebraté, zahráme aj dve skladby z vlastného repertoáru, vlastné skladby, takže také najväčšie je tam Aretha Franklin, Donna Summer, je tam Bill Withers a tak ďalej, čiže velikáni, aj Prince napríklad so skladbou Kiss. Gitarista nám prezradil aj nejaké zákulisné informácie o kapele. Sme z Nitry, sme už v podstate takí starí kamoši, poznáme sa dlhé roky, ale fungujeme 10 či 12 rokov. Naposledy sme mali výmenu na poste bubeníka, zhruba pred dvomi rokmi, ale inak sme stála zostava, piati členovia, čiže gitara, basa, spev, klávesy a bicie. Ďalší koncert na námestí bude 14.7. o 19.00 a zahrá nám ľudová hudba Rovenec. Radovan Masár, Televízia Pohoda.